MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia. A teba by sa mi srdečne vykonali. Ako vás tu je, verím, že ešte prídu ďalší. Som šťastná, že ste tu s nami. Ďakujem veľmi pekne za slovo a ja som dojatá a nič iné mi nezišlo na len tie krásne slova Antoana de Saint-Exupéryho z Malého princa, že tie najdôležitejšie veci vidíme srdcom. Srdcom to dnes všetci vidíme a ja verím, že Patrik bude vidieť nielen srdcom, keď sa aj vďaka vám všetkým, aj nám všetkým vylieči a budeme mať z toho obrovskú radosť. Tak mi dovolte ešte raz obrovské ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili na tejto zbierke a v tejto chvíli mám veľkú česť ja vám to oznámiť, ale za všetkým stojíte vy a najmä Zuzka Almaškoveňová. Tá suma je úžasná. Ak dobre rátam, je to takmer, priatelia, skoro 6 000. 5942. Celých 25 eur pre Patrika. Takže nech sa páči, odovzdajme tento šek s takouto krásnou sumou. A naozaj, ako hovorí Janka, na zdravie a na dobrý zrak. Aby si raz mohol aj Patrik prečítať, keď mu rodičia ukážu, že aj vďaka týmto vašim peniazom sa tá liečba podarila a mohol sa ísť liečiť. Ešte raz veľký potlesk, dámy a páni. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia.